Všetko, čo teraz počuješ, pochádza priamo z oficiálnych Pokédex zápisov o Haunterovi. Pozor, strach na vlastné riziko. Haunter dokáže prechádzať cez steny a prekážky, čo naznačuje, že nepochádza z nášho sveta, ale z inej dimenzie. Tento duch sa ticho pohybuje v úplnej tme a zjavuje sa kdekoľvek, často v tmavých miestnostiach alebo priamo zo stien. Chodiť o samote po nociach, najmä v zlých náladách, môže byť nebezpečné. Haunter číha v temnote a potichu sleduje svoju ďalšiu obeť. Objavuje sa za chrbtom, ťuká na rameno alebo vyvoláva pocit, že vás niekto pozoruje, aj keď nikoho nevidíte. Ak vás v tme láka k sebe, nikdy sa nepribližujte, je to smrteľná pasca. Haunter útočí plynným ľadovým jazykom, ktorým lízne svoju obeť. Výsledkom je nepredstaviteľné trasenie až do smrti, postupné slabnutie deň po dni, alebo priame odčerpanie životnej energie. Jediný dotyk môže byť smrteľný. V noci bez mesiaca, alebo keď niekto cíti smútok, sa Haunter objaví, aby niekoho zaklial či chytil. V mestách plných svetiel je na pokraji vyhnutia, pretože sa nemá kde ukryť.